Dobré a príjemné nedeľňajšie popoludnie z obci nedaleko Prešova zo Svinej. Dnes, ako som už spomenul, nedeľa nie je iba kalendárny sviatok, ale tento deň je dnes aj, tak povediac, futbalovým sviatkom v tejto obci. Dnes po prvýkrát v histórii aj obce, aj futbalu vo Svinej prináša televízia TV7 prenos z futbalového zápasu. Čiže domáci Eška Svinia a hostujúca telovýchovná jednota Dúlová Ves. Poďme teda na úvod k zostavám. Domáci tréner Peter Miščák nominoval na dnešný zápas túto základnú jedenástku. V bránke s 21 Igor Magera, hráči v poli 10 Miroslav Mižák, kapitán, 4 Tomáš Mariňák, 2 Michal Miščák, 11 Patrik Miškuf. Pred mnoho chvíľou sa nám stretnutie začalo. 14 Peter Marton, najstarší hráč na ihrisku, 50-tník, 9 Jan Tartal, 17 Dávid Holub, 6 Martin Lamač, 16 Rastislav Holub, 5 Robert Grejtak. Pripravený na striedanie s 13 Marek Polončák, 3 Marek Čajka, 12 Patrik Kandra, 60 Miroslav Miščák, hrajúci tajomník klubu, 7 Michal Marton a 15 Jan Čikala. No, v prípade Miroslava Miščáka tajomník klubu, zároveň aj tréner a mužstva, no a zároveň aj náhradný brankár. No, poďme k zostave telovýchovnej jednoty Dúlova Ves. Tréner Jozef Komár nominoval na dnešný zápas túto základnú jedenástku. Medzi žrdiami s 22 Patrik Mikolaj s kapitánskou páskou s číslom 2 na drese Peter Štelmach. Teraz Roman Lamač a jeho akcia. Prízemný center z pravej strany, lopty sa zmocnil domáci gólman hostujúci gólman Patrik Mikolaj. No, pokračujeme ďalej v zostave Dúlovej Vsi. Spomenul som so štvorkou Martina Kapráľa, ďalej 5 Jakub Sokol, 6 Michal Makara, 7 David Šinglar, 8 Martin Kľúčko, 9 Jaroslav Lelák, 10 Vladimír Hudák, s 11 Peter Dzivý Balucha. Pripravený na striedanie s 12 Štefan Hírka, 13 Peter Mrus. Sledujme domáceho Rastislava Holuba, proti nemu Martin Kapráľ. No a nakoniec, sami ste videli, nie príliš dôraznou strelou zakončoval na strane domácich s 12. So 17. David Holub. Tak, chvíľu mi možno potrvá, kým sa zoznámim postupne s hráčmi. No, ešte jeden striedajúci hráč, pripravený teda na striedanie na strane hostí, ktorým je Martin Kivader. Už teda všetci zrejme dobre viete, že ide o zaujímavý súboj druhého celku v tabuľke, čiže Dúlovej Vsi, a mužstva, ktoré ťaha sériu 5 víťazných stretnutí, čiže Eška Svinia. Tak ešte raz budeme sledovať odkop domáceho brankára Igora Mageru. Kapitán Miroslav Mižák a jeho lopta na Petra Martona. Akcia Dúlovej Vsi. Tak nakoniec ešte prihrávka do strany na miesto možno už strely, no a nakoniec sami ste videli Jaroslav Lelák na strane hosti pri čiare prišiel loptu. No ale znova sú tu hostia, center prízemný z ľavej strany z kopačky Vladimíra Hudáka.
ktorý obrana Svinej dokázala odvrátiť. Teraz osobný súboj na opačnej strane. Domáci vhadzujú. Jasličky Petrovi Štalmachovi uštedril domáci Rastislav Holub. Aut Jana Tartaľa. Znova David Holub a jeho pričinením budeme svedkami prvého rohového kopu od Martina Tlučka. Išla lopta za čiaru. Miroslav Mižák bude zahrávať rohový kop z ľavej strany. Martin Lamač, pomýlil som si ho s jeho otcom, o čosi slavnejším otcom zatiaľ, teda hádzanárskym trénerom Romanom Lamačom, takže Martin Lamač, sami ste videli, nakoniec sa k zakončeniu nedostal. Teraz Martin Lamač stále pri autovej čiare vybojoval aut pre svoj tím. Tak, na polovici ihriska na chvíľu zastavil protiútok Dulovej Vsi domáci kapitán, ale Svina sa musí stále brániť. Pekne individuálne Robert Grejtak už posunul na pravú stranu na Petra Martona. Stále Marton, ale zdá sa, že pridlhá lopta pre Rastislava Holuba. Aut Jana Tartaľa. Obrana Dulovej Vsi si poradila s touto situáciou a teraz protiútok hostí. Za tvár sa drží Tomáš Mariňák po tom, čo ho kopačku zasiahol Vladimír Hudák. Hlavný rozhodca František Imrich už hodnotí situáciu. Ešte sme si nepripomenuli strážcov pravidiel. Trocha netradičné, aj keď nie, nedá sa povedať, že nevídané obsadenie. Na čiare tentoraz Tímea Brutvanova. Obranný zákrok Michala Miščáka s dvojkou, ale už znova Dulova Ves pri lopte. David Šinglár, ale nepresná prihrávka, ktorú sa snažil adresovať Petrovi Dzivému. Mižákov odkop. Martin Lamač si nedovolene počínal v osobnom súboji s Jakubom Sokolom. Dlhá lopta. A domáci brankár Igor Magera. Pekná akcia. Ešte to stihol pri čiare David Holub. Ale nakoniec sami ste videli, kde adresoval loptu. Znova Dulova Ves.
Rutinérsky vyriešil Patrik Mišku v túto situáciu, ale nakoniec aj zle prihrával. David Holub. Peter Marton. Grejták. Stále domáci Grejták, ktorého odzbrojil Martin Tlučko. Už Dulová Ves mala šancu na rýchly protiútok, ale všetko zbrzdil Jaroslav Lelák. Štelmachov center do behu. Roh pre hostujúce farby. Tak, domáca obrana na chvíľu odvrátila nebezpečenstvo. Od Tlučka lopta za autovou čiarou, drží sa za nos. No, zdá sa, že Martin Tlučko bude v poriadku. Nič príjemné, také prípadné vynútené striedanie. Troch hráčov na striedanie. Majú hostia teraz lopta až za ochranným pletivom. A náhradná. Už na trávniku. Jeden z náhradníkov už ide, tak povediac, do debry po loptu. Konkrétne domáci Jan Čikala. Hlavičkový súboj v prospech domáceho Matadora, ktorý ale v zápäti prišiel o loptu. Hudák bol síce rýchly, ale nakoniec sa ani ku koncovke nedostal. Marton. Prihrávka na Lamača do offsideu. Prvá lopta už na ihrisku. Tartaľ ako loptu vybojoval, tak v zápäti o ňu aj prišiel. Faul na hostujúceho Šinglára. Previnil sa Rastislav Holub. No a budeme svedkami štandardnej situácie. Parádna strela. Zakončoval Jaroslav Lelák. Ešte raz sa pozeráme na strelu. Priamy kop Jaroslava Leláka. No a pochváliť treba aj domáceho golmana Igora Mageru. Toho sme mimochodom už raz v prenose televízie TV7 mali zhruba pred mesiacom a pol, keď hrala Svinná v Janove. Bolo to ale v súboji s Rokycanmi, ktoré nemajú domáci trávnik a tak hrávajú svoje domáce zápasy v Janove.
No a tam Igor Magera nastúpil v spomínanom meraní síl. Neskôr sa zranený dal vystriedať Miroslavom Miščákom. No a s týmto pánom, čo by tajomníkom klubu, zároveň trénerom Eška Svinia, sme vtedy dohodli tento prenos, záznam, ktorý si môžete v týchto chvíľach pozerať na svojich monitoroch, obrazovkách. Tartaľ a jeho aut. Marton. Prihrávka Rastislavovi Holubovi. Ale sami ste videli, kde skončila lopta. Formula 1 sa síce dneska ide v Brazílii, ale aj tu pri ihrisku Svinej počujeme zaujímavé zvuky motora. Niekoľko válcové. Odkop Mageru. Tartaľ. Krkolomná prihrávka Grejtákovi. Lamač. Stále Lamač. Kapitán Mižák. Strelecký pokus veľmi nepresný zakončoval Michal Makara. Lamač. Sice obíšiel Sokola, ale v zápäti o loptu prišiel. To je dlhý pás na Hudáka. Súboj dvoch desiatok. Nakoniec Hudák dokázal centrovať, ale lopta žiadaného adresáta nenašla. Napriek tomu hostia stále v ofenzívnom snažení. Už domáci. Lopta na Holuba neprešla. Znova Dúlová Ves. Holub pekne obišiel Mižáka. No ale nakoniec troskotal na Martinovi Kapráľovi rohový kop v prospech domácich farieb. Miroslav Mižák a jeho rohový kop. Lopta odvrátená do autu. Znova Mižák, tentoraz autové vhadzovanie. Rastislav Holub. David Holub chvíľu
narušil rozohrávku Dulovej Vsi, ale tá sa dostala iba po polovicu ihriska. Ruku videli domáci fanúšikovia, ale rozhodca nie, a to bolo rozhodujúce. Teda v prípade, že bola. Tak táto lopta na Rastislava Holuba neprešla. Autové vhadzovanie Miroslav Mižak, kapitán hostí. Tartaľ odvrátil hlavou. Napriek tomu center na Jaroslava Leláka. Magerov odkop. A znova Mižak. Miškov zatlačený odkopol loptu do autu. Hudák. Prihrávka Lelákovi, stále Lelák. Hudák. Strela z diaľky, ale iba Peťka napálila Peťku. Jakub Sokol nepríjemne zasiahol Roberta Grejtáka. Ešte raz sa pozeráme na túto situáciu. Bľanda. Stále Bľanda. No, prihrávka na Makaru neprešla. Aj Holub prišiel o loptu. Rastislav Holub konkrétne. Znova Hudák. Hráme ďalej, tak nie. Hra prerušená. Znova na trávniku domáci Robert Grejták. Pred chvíľou sa držal niekde za rebro, teraz za nohu už sa mu džentlmensky prišiel ospravedlniť Vlado Hudák z týmu hostí. Mižákov odkop.
ale nie príliš ďaleko. Nepresná prihrávka na Rastia Holuba. Teraz by mal mať loptu na kopačke tento hráč. Tartaľ. Tak, séria chýb na domácej strane. David Šinglár. Lelák. Zivý Balucha sa snažil o akúsi parádičku, ale nakoniec loptu poslal do priestorov, kde nebol žiaden z jeho spoluhráčov. Lelák. Lopta pre hosti. Tak, dlhý aut. No, ani nie dlhý. Ono sa to môže zdať, pretože ihrisko v Svinej je úzke a postranná čiara je blízko pri hranici 16. Tak, ako keby neumyselný faul, chrbtom otočený k Lamačovi ho fauloval Jan Bľanda. Rozohrávka domáceho Miroslava Mižáka. Dlhý center. Tak, loptu odvrátil v pohode Peter Štalmach. Ozývali sa aj hlasy o ruke, ale tie, ešte raz, situácia kedy domáci volali po ruke, no náš záznam potvrdil, že lopta zasiahla ruku domáceho obrancu, medzi tým ošetrovaný pri čiare Martin Lamač. No, sami vidíte, že pravé koleno úplne v poriadku nie je. Krývajúci Martin Lamač. Otázkou je, či dohrá dnešný zápas. Napriek tomu pekne sa dvakrát zbavil protihráča. Nakoniec prihrával Holubovi jeho center, ale nenašiel nakoniec želaného adresáta, tak hostujúci golman Patrik Mikolaj teraz s loptou v ruke alebo v náruči ju pripraví pre Jakuba Sokola. Kapráľová dlhá lopta. Kapitán Mižák. Tlučko nakoniec ležiac na trávniku už lepšie prihrať nemohol. Domáci Tartaľ. Prihrávka na Lamača. Stále Martin Lamač. No a najväčšia príležitosť zatiaľ v doterajšom priebehu. Martin Lamač sám z očí v oči Patrikovi Mikolajovi, hostujúci gólman z Dulovej Vsi, vyšiel z tohto súboja víťazne a tak na bezgólovom stave sa nám nič nemení a vy sa ešte raz pozeráte na spomenutú situáciu.
Lopta v hľadisku. Pomyselné hľadisko na okraji cesty. Pome bieli, ale dopredu idú modrí. Lopta od Michala Miščáka za autovou čiarou, teda za bránkovou čiarou. Nasledovať bude rohový kop, ktorý rozohrá Peter Dzivý Balucha. Možnosť hostí. Na trávniku ostal ležať Peter Štalmach. Protiútok domácich. Stále hostujúci kapitán Peter Štalmach ležiac na trávniku. Už je pri ňom hostujúci lekár Jakub Markuš. Rozhodcovská lopta. Šviňa do toho. Pokrik domácich fanúšikov. Ďalší nepríjemný súboj, tentoraz na trávniku Robert Gray, tak už po tretíkrát v dnešnom zápase tento domáci hráč ostáva po osobnom súboji na trávniku. No, pomaly sa zviecha. Lopta v aute. Príležitosť pre hostí. Dlhé vhadzovanie, no a nakoniec lopta v náručí brankára Igora Mageru. David Holub na Rastislava Lamač. A nakoniec odkop hostí. Ďalší aut pre Dulovú Ves, ktorý vhodí Michal Makara.
už sa tak stalo. Nakoniec zakončenie tlučka zhruba meter vedľa ľavej žrde. Marton. Prihrávka na Davida Holuba. Ten si loptu ešte stihol zaseknúť pred čiarou. Nakoniec vybojoval roh pre domáce farby. A David Holub po druhýkrát. Ešte raz zakončenie Davida Holuba. Lopta pre hostí. Dlhý pas až pred Mageru. Nakoniec hlavou zakončoval Peter Dzivý Balucha. Dlhý odkop. Stále domáci. Marton. Lelák. Narážačka s Hudákom, znova Lelák. No a nakoniec ste sami videli krížna strela, ale nepresná. Ešte raz zakončenie z ľavej strany, ktoré ale minulo bránku Svinej. Jakub Holub. Tartaľov out. Faul. Previnil sa Michal Makara, ktorý ale snažil sa presviečať rozhodcu, že v tomto súboji nefauloval. Gól! 1-0. Autorom gólu David Holub. V závere prvého polčasu sa domáci futbalisti, ešte raz sa pozerajme na situáciu, po ktorej sa ujímajú vedenia. 40. minúta. David Holub potrestal chybu hostujúcej obrany, ktorá nedôrazne reagovala na situáciu tesne pred brankárom Mikolajom.
nechala úplne voľného, neobsadeného Davida Holuba, ktorý toto všetko využil na strelenie úvodného gólu. Čo na to hostia? 11 odzbrojila 11. Domáci Dzivi Balucha, teda domáci Miškov zobral loptu Dzivému Baluchovi. Hostia to skúsia znova. Dlhý pas na Tlučka, ale Tartaľ bol pri lopte skôr. David Holub nepresne odkopol. Teraz znova hostia. Príležitosť. Obrovská šanca, ktorú mal Jaroslav Lelák, palil nad. Tak, rozhodca teraz nevidel koleno v krížoch domáceho hráča. Tartaľov odkop. Pekné spracovanie lopty Davida Šinglára, ale v zápäti si Dávidom Holubom dal zobrať loptu. Tartaľ a Tlučko. Stále Tartaľ už. Na chvíľu Tlučko, ale aj ten prišiel o loptu. Grejták. Stále Grejták. Kapraľ odkopoval na Lámača. David Holub. Marton vybojoval roh pre domáce farby. To všetko v závere prvého polčasu. Miroslav Mižák už si pripravuje loptu, pošle ju o malú chvíľu do hostujúcej 16. Prihrávka po zemi na Davida Holuba. Strelu nakoniec odvrátil Jakub Sokol. Lopta pre domácich. Out Jana Tartaľa. Rastislav Holub. Stále 1-0 pre domácich. David Holub skóroval v 40. minúte. Prihrávka na Lámača. Zdá sa, že dlhá a tam potom pozične telom odstavil domáceho útočníka hostujúci Jakub Sokol. Možno posledná hostujúca šanca.
Súboj dvoch jedenástok. No a nakoniec veľmi nepresné zakončenie Michala Makaru. Jan Tartaľ v osobnom súboji s hosťujúcim Martinom Kľučkom si počínal nedovolenie. Možno posledná možnosť pre hostí vyrovnať nepriaznivý stav v závere prvého polčasu. Tak nie, už sa im to nepodarí. Prvé dejstvo vyhrali domáci, autorom gólu v 40. minúte Dávid Holub. My sa prihlasíme na začiatku druhej časti.